Je to v ryti. Nervy je úplne pritetý. Nefňukáme. Operujeme. Asi vám nemusím hovoriť, čo znamená pre chirurga pravá ruka, ak sa nám to teda nepodarí. Lenže nám sa to podarí. Áno, ja súhlasím, pretože keď operujeme s doktorkou Maxovou, vždy sa to musí podariť. Vy budete na najvyš vysieť na hákoch, doktorka Horvátová. Počkajte a šiť? Myslíte, že vás nechám šiť túto ruku, pri ktorej záleží na každom jednom stehu? Zuzi? No? Rozprávala ti niekedy Hana o Turčanových rodičoch? Áno, vraj sú v pohode. Sice Marian tvrdí, že pre svoju matku nebude nikdy dosť dobrý, že sa hnevá na ňo kvôli každej kravine. Ale oči mi vraj fajn. Prečo? Nič, len mi napadlo, že... Vieš, ak Revaj utekal za Turčanom, či som nespustila lavinu ja. Ty? Keď Revaj tam išiel na miesto Hany, nemáš tým nič spoločné. No dobré, ale tak ty tej historke o prepadnutí veríš? Veď keď Turčan ušiel z miesta činu a navyše sa mu teraz ani nedá dovolať. No veď práve neverím. Práve preto som povedala Winterovi, aby strážil Hanu. Winterovi? No. Prečo Winterovi? Veď čo, ak aj on klamal? Môj brat je klamár, ale zločin by nikdy nekryl. No, dobre, to je pochopiteľné, že bránite vlastného brata, ja tomu rozumiem, ale ste s ním naozaj až taký istý? Na 100%. Mali by ste byť rádi, že Juraja zachránil a nie na neho kýdať. No ako pardon, ale takto sa s primárkou nerozpráva. Vás sa niekto niečo pýta, slečná doktorka? Mali by ste sa učiť a nie tu mudrovať. Má pravdu, Sondra, sústrete sa na práci. Prepačte. Pán kolega.